Ste pripravení na poriadny offroad zážitok? Toto nie je hračka. Toto je malá, plnohodnotná krosová motorka Lamax E-Jumper DB70. Dokonalý dizajn poteší oko každého motokrosového nadšenca a pevná odolná konštrukcia si hravo poradí takmer s každým terénom. Maximálna rýchlosť až 42 km za hodinu. Hranicu si určujete sami. Inteligentné regulátory nastavia akceleráciu aj maximálnu rýchlosť podľa jazdca. Tempo sa zvyšuje postupne s rastúcimi skúsenosťami. Vo vnútri pracuje 1400 W bezuhlíkový motor s okamžitým záťahom. Medzi jeho výhody patrí tichší chod, menej údržby a efektívnejšie využitie energie, čo znamená vyšší výkon. Li-ion batéria s kapacitou 48 V 13 Ah ponúka dojazd až 35 km alebo približne 3 až 4 hodiny jazdy v závislosti od štýlu jazdy a povrchu. Oproti klasickej olovenej batérii je ľahšia, rýchlejšie sa nabíja, má dlhšiu životnosť a lepšie si udržiava výkon aj pri záťaži a nižšej kapacite. O komfort a istotu sa starajú kvalitné tlmiče vpredu aj vzadu. Vyhladzujú nerovnosti a pomáhajú udržať stopu. Motorka je v lese aj v teréne ako doma. Predné 14 palcov a zadné 12 palcov koleso s terénnym dezénom zabezpečujú ideálnu kombináciu stability a ovládateľnosti. Kotúčové brzdy s priemerom 180 mm zaručujú spoľahlivé a bezpečné zastavenie aj z kopca alebo v náročných situáciách. Samozrejmosťou sú protišmykové stupačky a praktický stojan. LCD displej zobrazuje stav batérie, takže máte vždy prehľad o zostávajúcej jazde. Motorka je určená pre deti s výškou do 160 cm a hmotnosťou do 65 kg. Lamax E-Jumper DB70 je skvelým prvým krokom do sveta motoršportu. Lamax.